Audi nebolo nikdy autom Jamesa Bonda. Možno nejaký product placement, kedysi A200, nedávno Skyfall A5, ale nikdy to nebolo Bondové auto. A mám za to, že s príchodom Audi TT 3. generácie by sa to mohlo konečne zmeniť. A v dnešnom teste vám aj ukážem prečo. Zoberme si napríklad taký zovňajšok, karosériu. Bondové auto má byť vyzývavé. A to TT-čko je, a hoci mi nikdy nerezalo, teraz s tým predkom, ktorý vyzerá ako Audi R8, to už celkom píše, zadok vyzerá ako nedorobený, ale z Bondovho auta, z karosérie, sa musí vždy niečo vystrčiť. No a tu mám spoiler. Vyťahnem krídlo a hneď môžem ísť rýchlo. Auto Jamesa Bonda musí byť maskované v prostredí, tak napríklad ja mám zapnutú verziu sneh momentálne. A tu ešte uvidíte, že v dnešnom teste sa mi biele maskovanie zíde, lebo toho snehu bude viac ako dosť. To všetko pri plnení úloh. Audi Virtual Cockpit je presne tá vec, kvôli ktorej by malo byť Audi TT vozidlom agenta 007. Je to asi prvé auto na svete, ktoré konečne využilo danosti farebného displeja v prospech jednoduchosti, štýlovosti a modernizácie. Veď si len zoberte, aké by malo byť auto v Bondovke. Keď sa divák pozrie do jeho interiéru, mal by hýkať od prekvapenia, všetko by tu malo byť nečakané, objavné, záhadné. A takéto TT-čko ja pritom pripomína klasické športové autá tých najlepších rokov. Napríklad, už len z ovládania klimatizácie by Money Penny odpadla na sedadle. Pretože tu si nastavujem teplotu, tu si zapínam automatický režim, môžem korigovať silu fúkania, vypnúť klimatizáciu, zapnúť klimatizáciu. To ovládanie je prehľadné, vypracované do detailu, má to nápad, páči sa mi to a takto si môžete ešte meniť smer fúkania. Povedzme si úprimne, kedy mal agent jej veličenstva nejaký čas zoznamovať sa s návodom na použitie? Vždy sadol a išiel. A presne tak je to so mnou. Som prvýkrát v Audi Virtual Cockpit. A všetko môžem ovládať z volantu. Tu mám tlačidlo View, ktorým si mením pohľad. To znamená, rýchlomer, otáčkomer sú malé. Teraz ich vyťahnem von. Na volante môžem podradiť. Preradiť hore, počúvať, ako to nádherne radí. Akurát tie pádla sú strašné, to nie je hodné MI6, ani Audi. Také plastové, nedočahujem prstami na to dobre. A keď pôjdem v šmiku a budem mať otočený volant, tak to by som chcel vidieť, ako budem radiť. Musím to mať tu v tom manuále, aj to radím opačne, tradične, ako je to u Audi. Agent jej veličenstva by bol asi prekvapený, keby mal ovládať hlasitosť autorádia takto okolo páky alebo pred radiacou pákou, ale zase je pravda. Hlasitosť, zmena stanice alebo vypnutie. Všetko jedným tlačidlom. Ale všetko ostatné. Palubný počítač, navigáciu, ktorá tu nie je nainštalovaná, si môžem zobraziť. A prehľadne sa napríklad pohybujem aj v telefóne a vytočím si aj centrálu. Áno. Čau, čo robíš? Doma som, prečo? No nič, ja točím Audi.
mi splnili dva sny, že tetečko chodí bokom a na snehu skúšam túto cestu. Toto je ono, keď to ťahám celý čas bokom. Jedno je dobré na tej Haldex 5-ke, že keď sa to takto preklopí, stačí ju držať, že ona to pochopí, čo potrebujem. Akurát by sa mi tu trošku zišiel itinerár. Pod snehom je ľad. Dosť ťažké pre nepretekárske auto, lebo je tu množstvo vyjazdených koľají, tie zamrzli. Ako musím samozrejme, ako sa hovorí ľudovo, anšlágovať volantom. Ej, ale tu sú tie koľaje hlbšie. No aj cítim, ako pod voskom šúcham. Tak ak quattro vyjde tam, kde chcem, 110. Ak quattro vyjde tam, kde chcem, tak to naozaj bude vyznamenanie. Tohto roku som si takto jazdu ešte na snehu neužíval. A je to jeden z najlepších zážitkov vôbec. Tak a odtiaľto to prešlo hore dnes už len Pajero. Teraz už neviem, či viac jazdím alebo pluhujem sneh. A vy ste si zrejme doma, podobne ako ja, neužili zimy, tak aspoň cez monitor vám to takto chcem dať. Čiže sa čudujem, že to ešte stále nie je prehriaté. Ten Haldex tým, že má olej, tak dokáže veľa. Musím to neustále korigovať v tých kolejách. Tak, nemyslel som, že to dá. Tak, za toto tá cesta stála. Dúfam, že vám to video urobilo minimálne takú radosť, ako mne. Tetečko funguje. To, že má 300 na tachometri, to je vedľajšie, ale má perfektný kokpit. Zvonku je, aké je, ale aj to štvorkolka, to pracuje na snehu. Chytil som ho. Ideálne auto do bondovky. No, a páči sa aj mne.